Ahojte priatelia. Našiel som dnes veľmi zaujímavý post na Instagrame, tak vám ho prečítam. Spýtal som sa, čo vás na živote s depresiou najviac trápi. Prišlo množstvo odpovedí, ktoré by sme si skutočne mali prečítať všetci. Prvá z nich. Neschopnosť sa vôbec postaviť z postele. Rušenie stretnutí na poslednú chvíľu. Druhá. Že ma obmedzuje. Že aj keď veľmi chcem, nemôžem, nezvládnem. Nezvládam. Neprinútim sa. Tretia. Jej nevyspytateľnosť a fakt, že je to maratón a že to zožralo kusisko zo mňa. Štvrtá. Nemám vidinu budúcnosti, ktorá by ma motivovala každé ráno vstať a byť produktívna. Ďalšia. Že trápim ľudí, ktorých milujem a ktorí milujú mňa. Že keď je vám konečne lepšie, dostanete sa z depresívnej epizódy, okolie má pocit, že ste vyliečení. Ďalšie. Epizóda znamená, že nevieš, či odíde zajtra, za týždeň alebo za pol roka. A pokiaľ si človek niečo A pokiaľ si človek, ktorý nemá práve najlepší príjem, bohužiaľ ti nezostáva nič iné, než to. Skúsnuť a fungovať ďalej, aby si mala nájom. Teda odíde epizóda, pracuješ, aby si sa uživil. Príde epizóda, nie si schopný nepracovať. Odíde epizóda, pracuješ, aby si sa uživil. A stále dokola. A chýba tam ten priestor pomôcť samému sebe, aby už ďalšia epizóda neprišla. Ďalšia poznámka. Že vždy, keď si myslím, že už je dobré, tak to príde znovu. Je to nekonečný kolobeh. Ďalšia. Že to ľudia neberú ako ozajstné ochorenie. Nikto neakceptuje. Nevedela som ráno vstať. A potom hromada ďalších. Mne sa veľmi ťažko žije. Najťažším aspektom je pre mňa osobne pocit nezáujmu o najbližších, pocit vzdialenosti. Že napriek liečbe sú dni deliace sa napriek liečbe je to stále dni a obdobia sa delia na lepšie a horšie. Že emočná plochosť, necitlivosť, absencia všetkých emócií. Nechuť ku všetkým bežným aktivitám, ktoré sú pre niekoho úplne normálne. A ja trpím, keď toto všetko. Vstať ráno z postele, pretože v tom nevidím zmysel a potom nekonečné výčitky z nič nerobenia. Otázka, prečo práve ja nemôžem fungovať normálne ako ostatní a ostatní môžu. Tá frustrácia z toho, že sa človek nedokáže tešiť, aj keď nič v jeho živote nie je vyslovene zlé. A na záver, pre niekoho známe, pre niekoho neznáme, depresia nie je len smutok, je to paralyzujúci stav. Stav, ktorý ovplyvňuje každý aspekt života. Prirovnanie, je to ťažká 100-kilová vesta, ktorú nevidno, pod ktorou sa telo láme. Je to svet, v ktorom odpísanie na správu, sprcha či umytie zubov sú nadľudský výkon. A čo tomu fakt nepomáha, sú vety typu
Čo si taká vážna? Usmej sa trochu. Prečo si stále taký negatívny? Skús myslieť pozitívne. Všetci bývame niekedy smutní. To prejde. Máš všetko, čo potrebuješ. Nemáš dôvod na depresiu. Pozri sa okolo seba. Iní sa majú horšie. Človek v jeho 100-kilovej veste nepotrebuje súdiť. Potrebuje trpezlivosť a chvíľu len tak byť. No a niekedy najväčším darom, ktorý môžeš človeku s depresiou dať, je tvoja trpezlivosť. Nemusíš sa ho snažiť opraviť, ani ho nútiť k úsmevu. Stačí, ak uznáš, že jeho boj je skutočný. Je to tak. Ahoj.